Ahojte, vítajte v hernom klube NIT hrania pri sledovaní ďalšieho videonávodu z našej série Hra v kocke, v ktorej vysvetľujeme pravidlá stolových spoločenských hier. Moje meno je Branislav Berec a v tomto videu sa naučíme, ako sa hrá rozšírenie ku hre Čajová záhrada s názvom Puer. Takisto ako pôvodnú hru aj rozšírenie nadizajnoval Tomáš Holek a hru vydáva vydavateľstvo Alby. Hru pripravte podľa pravidiel základnej hry. Počas tejto prípravy zamiešajte všetky tieto nové žetóny bonusov regiónov s ostatnými žetónmi bonusov regiónov a náhodne ich rozmiestnite na herný plán podľa bežných pravidiel. Karty nových karaván zamiešajte do zodpovedajúcich balíčkov a rovnako tak novú kartu cisára zamiešajte do balíčka kariet cisára. Dosku šlachtického dvora položte vedľa hracieho plánu, roztrieďte žetóny puerov podľa ich typu na dve kvopky, toto sú základné puery, toto sú prémiové puery a z každej kvopky náhodne vyberte 3 žetóny a položte ich na tieto vyznačené miesta na dosku šlachtického dvora. Všetky ostatné žetóny prémiových aj základných puerov v 2 kvopkách uložte niekam vedľa šlachtického dvora. Tieto doštičky sál zamiešajte a tiež ich uložte vedľa šlachtického dvora a v hre 2 hráčov a v solo hre uložte 2 doštičky na tieto vyznačené miesta a v hre 3 až 4 hráčov aj na toto miesto vyložte ešte 1 doštičku sál. Potom zamiešajte tieto doštičky cisárskych výnosov a náhodné 2 vyložte sem hnedou stranou nahor a ďalšie 2 červenou stranou nahor. Ostatné môžete vrátiť do krabice. Potom si každý hráč vezme prídavnú dosku hráča, ktorú si dá napravo od svojej základnej dosky. Ďalej si vezme 4 figurky dvoranov, pričom 2 dvoranov si dá na svoju prídavnú dosku a ďalších 2 položí na vyznačené miesto na doske šlachtického dvora. Ďalšie 4 figurky pracovníkov si dajte k svojim ostatným figurkám do svojej zásoby a tým je príprava hry skončená. Pre toto rozšírenie platia všetky pravidlá, ktoré sú pre základnú hru. Žiadne pravidlo nie je nejakým spôsobom zmenené. Rozšírenie len pridáva do hry 2 ďalšie akcie. Šlachtický dvor a trh s puermi a hráči ešte môžu splniť tieto cisárske výnosy. Všetko ostatné zostáva úplne rovnaké, takže vysvetlíme si tie 2 nové akcie a takisto cisárske výnosy. Navyše, prídavná hráčska doska umožňuje hráčom v každom kole zahrať 1 akciu navyše, avšak aby ste ju mohli zahrať, musíte zaplatiť vyznačené náklady opäť podľa bežných pravidiel. Takže začneme akciou Šlachtický dvor. Keď túto akciu zahráte, vezmite si 1 figurku dvorana zo svojej prídavnej dosky a podľa sily akcie umiestnite dvorana na ktorékoľvek z týchto políčok pod ľubovoľnú doštičku sály, napríklad sem. Dvorana môžete umiestniť len na políčko, ktorého sila je rovnaká alebo nižšia ako sila akcie, ktorú aktuálne hráte. I hneď po umiestnení dvorana vykonajte akcie, ktoré sú na tej doštičke sály a ak je tam akcií viac, tak ich môžete vykonať v ľubovoľnom poradí. Pod jednou doštičkou sály môžete mať aj viacej svojich dvoranov, avšak umiestnenie ďalšieho dvorana vyžaduje ďalšiu akciu. Na začiatku hry máte k dispozícii len 2 figurky dvoranov, ďalšie si môžete v priebehu hry odomknúť plnením týchto výnosov, o tom si povieme o chvíľočku. Na konci každého kola vo fáze údržby sa každá sála vyhodnotí. Hráč, ktorý má pod tou doštičkou najviac sily, získa 5 bodov. Hráč, ktorý má druhú najvyššiu silu, získa 2 body. V tomto príklade červený hráč získa 5 bodov, zelený hráč získa 2 body. V prípade remízy tu máme zeleného dvorana so silou 6 a žltí dvorania majú takisto súčet sily 6. Vyhráva remízu ten hráč, ktorý má svojho dvorana na poličku s najvyššou silou, takže tu je to zelený hráč. Znamená to, že zelený hráč by získal 5 bodov a žltý hráč by získal 2 body. Po vyhodnotení sál vráťte figurky dvoranov na prídavné dosky hráčov, doštičky sál odstráňte z hry a namiesto nich vyložte nové doštičky. Opäť na toto miesto vykladáte doštičku len v hre 3 alebo 4 hráčov. Ak by ste si neboli istí, ako vyhodnotiť niektoré doštičky sál,
tak vysvetlenie tých nových symbolov a nových doštičiek nájdete v pravidlách. Druhou novou akciou je trh s puermi. V hre sú dva typy puerov. Toto sú základné puery, toto sú prémiové. Základné puery môžete získať rôznymi akciami v hre, napríklad vyhodnotením tejto karty karavany, prípadne z bonusov v regióne alebo z nejakej doštičky sál, čo v podstate znamená, že na získanie základných puerov nemusíte minúť hlavnú akciu. Naopak, hlavnú akciu musíte spotrebovať na získanie týchto prémiových puerov. Tie môžete získať podľa sily svojej akcie, buď môžete získať 1, 2 alebo 3 prémiové puery a navyše ešte musíte zaplatiť náklady na každom žetóne, ktoré sú v tejto červenej časti. Ak by ste napríklad hrali akciu so silou 3, tak si môžete nakúpiť až 2 prémiové puery. Ak by sme chceli napríklad tieto 2 puery, tak ešte musíme zaplatiť 3 zelené a 2 fermentované lístky. Potom, čo si nakúpite prémiové puery alebo získate základné puery, tak máte dve možnosti. Prvou je položiť ten žetón ako nový žetón vo svojej oblasti. Vtedy získate bonus z hnedej časti toho žetónu. Tu napríklad môžeme fermentovať jeden lístok. Alebo môžete tento nový žetón priložiť k inému, ktorý ste už vyložili v nejakom predchádzajúcom ťahu, napríklad takto. Keď umiestňujete prémiový puer, keď zaplatíte tieto náklady, tak už viac nie sú podstatné, tak žetón prémiového pueru otočte hnedou stranou nahor. A keď prikladáte puer k nejakému inému pueru, tak získate bonusy zo všetkých týchto prepojených puerov. V našom príklade získame zelený lístok, ktorý umiestnime do koša s číslom 2 a ešte jeden lístok môžeme fermentovať. Keď sa vám podarí v rámci jedného ťahu nakúpiť alebo získať viacero puerov, tak tieto novo nakúpené puery nemôžete vzájomne medzi sebou pospájať. Ďalšie žetóny musíte vyložiť ako nové puery vo svojej oblasti. Keď získate alebo si nakúpite nejaké puer žetóny, tak na uvoľnené políčka doplňte nové žetóny. Samozrejme, základné puery doplníte zo základných, prémiové z prémiových. Puery sa skladajú do takýchto koláčov a na konci hry každý skompletovaný koláč sa bude bodovať. Z každého skompletovaného koláča spočítajte tieto body, tu máme 1 plus 3, 4 body, a tie vynásobte počtom hviezd, ktoré sú v tom koláči, tu sú 2, takže 4 body krát 2 hviezdy, to je 8 bodov za tento koláč. Tento puerový koláč nie je kompletný, takže ten sa neskóruje. No a nakoniec sa poďme pozrieť na tieto cisárske výnosy. Kedykoľvek spĺňate podmienku na niektorom z týchto výnosov, môžete si vziať jedného svojho pracovníka zo svojej zásoby a umiestniť ho na ktorékoľvek voľné políčko na tom cisárskom výnose. Tento napríklad hovorí, že musíte mať skompletovaný aspoň jeden koláč. Čísla na týchto výnosoch znamenajú víťazné body, ktoré potom získate na konci hry. Keď splníte niektorý z cisárskych výnosov, tak si tým odomknete jedného dvorana, ktorého si môžete dať na svoju prídavnú dosku. A môžete splniť ľubovoľný počet cisárskych výnosov, ale figurky dvoranov si odomknete len 2, viac ich nemáte. Dekréty s týmto červeným pásikom sú náročnejšie na splnenie, majú náročnejšie podmienky, ale poskytujú väčšie odmeny a vyšší počet bodov na konci hry. Dekréty, ktoré sú označené hnedým pásikom, sú jednoduchšie, ale poskytnú vám na konci hry menej víťazných bodov. Ak sú na niektorom z výnosov už 2 figurky, tak keď ten výnos splní nejaký ďalší hráč, tak na ten výnos stále môže položiť svoju figurku, ale už za to nebude mať žiadne body. Avšak môže to byť dôležité kvôli odomknutiu ďalšieho zo svojich dvoranov. Opäť pripomeniem, že ak by vám niektoré ikonky na týchto výnosoch neboli jasné, tak význam všetkých výnosov nájdete v pravidlách, kde ich máte všetky vysvetlené. Takže tak sa hrá puer, rozšírenie ku hre Čajová záhrada. Ak by ste mali nejaké otázky alebo komentáre, rád vám na ne odpoviem. A s tým sa s vami lúčim. Moje meno je Branislav Berec a uvidíme sa spoločne pri nejakom ďalšom návode.